Máša a medveď. Zadrž dých. Uvidíme sa o 6:00. Nepamätám, kedy som naposledy jedla jahody. Dobre. Pôjdem na prechádzku. Aha. O nie, čo sa to so mnou deje? Som zadržala dých. Dobre, už je to preč. Vlastne to nepomohlo. Občas mnoho otázok sa pýta, ktorej z týchto všetkých rád odpoveď sa skrýva. Odkiaľčka neprichádza a či raz odíde, komu sa to deje, komu nie. Hore, dole, bokom, zad, stále čkám, zdola nadol 1000-krát vždy to mám. Kvôli čkaniu všetky rady vyskúšam. Skúšam veci rôzne, nemožné aj možné. Nechýba mi odvaha, no nič nepomáha. Prosím, prosím, poraďte mi, skoncujte už s tým. Ja už toto viac nevydržím. Hore, dole, bokom, zad, stále čkám. Zdola nadol 1000-krát vždy to mám.
mliečkaniu všetky rady vyskúšam. Skvelé. A teraz sa čká aj tebe. Stačí, medveď. Teraz môžeš dýchať. O nie, čo sa to so mnou deje? Zavolaj mi, prosím. Dnešný futbal. Vysielame naživo z jedného z našich hlavných futbalových štadiónov, kde sa práve odohráva finále Svetového pohára. Oba týmy sú už na ihrisku a rozhodca prináša loptu. Hra sa začala. Všetci prosím venujte pozornosť tomu, čo sa deje na ihrisku. Hostia stále ovládajú loptu a blížia sa pred bránku domácich. Hráč nahráva druhému hráčovi, ktorý sa pokúsi skórovať. Lopta sa odráža od obrancu, ale brankár hostí je rýchlejší a loptu chytá. Dobrý deň, milí diváci. Začíname náš pravidelný program o zdraví. Dnes si povieme o rôznych spôsoboch, ako sa zbaviť stresu. Existuje niekoľko relaxačných techník, ktoré vám pomôžu zbaviť sa stresu do 10 minút. Najjednoduchšia metóda je posadiť sa do kresla alebo na pohodlnú stoličku, oddychovať a normálne dýchať. Alebo si môžete vychutnať šálku bylinkového čaju. Skúste sa zbaviť akýchkoľvek vážnych myšlienok. Môžete sa tiež ponoriť do príjemnej teplej vane a urobiť si niekoľko dýchových cvičení. Zhlboka sa nadýchnite nosom, ústa majte zavreté, ponorte si spodnú časť tváre pod vodu a pomaly dýchajte nosom. Pamätajte si, že nemusíte nájsť riešenie vašich problémov hneď, ako sa tieto problémy objavia. No a čo? Únava a vyčerpanie vám môžu život naozaj skomplikovať, ale skúste si zapamätať, že v pravý čas riešenie nájdete. Mobil? Daj mi! Prechádzka po lese? A čo vlci? Kontrola spojenia. Tak idem na prechádzku. No, dobre. A teraz vytočím číslo. Aha.
O chvíľu začne druhý polčas dnešného zápasu. Na konci prvého polčasu rozhodca vylúčil hráča z týmu hostí za neprimerané správanie. Už vidíme hráčov na ihrisku. Rozhodca odpískal začiatok druhého polčasu. Žiadna panika. Vytáčam číslo. O chvíľu vyprší nadstavený čas. Vytáčam číslo. Prihráva loptu cez celé ihrisko. Vytáčam číslo. Útočník hostí sa dokázal vyhnúť obrane. Vytáčam číslo. A kope loptu priamo na bránu. A teraz... Utekajme! Lopta letí vzduchom. Pozor! Šanca! A je to gól! Konečne.